To, že košickí študenti sa vedia skvelo zabávať, dokazuje tradičná akcia Tukefest. Areál festivalu pred Jedlíkovou 5 sa začal zaplňať už v poobedňajších hodinách. Skvelú atmosféru festivalu vytvorili kapely In Time, Tommy Sučík and Band, Helenine oči, Iné Café a Hex. Z ďalekého, nedalekého Plešova na Tukefest dorazili aj chlapci z Helenine oči. Ahoj, vítam vás. Serus. Taká klišé otázočka, ako sa hralo? No, neuveríš, ale si dal fakt klišé otázočku. To je úplne prvá otázka, čo sa môžeš po dohrati spýtať, ako sa hralo. Než sa spýtať, že čo si myslíš na celosvetovú situáciu v rámci ekonomiky, alebo niečo ťažšie. Neviem, dobre, no dám to, hej. Výborne, ale nie, na začiatku sa mi zdalo, že tu je nejak málo ľudí, ale keď sme začali hrať, tak sa to nejak tak naplnilo, čo je pre kapelu strašne príjemný pocit. A to, že sme skúšali nový program, nejaké 2-3 nové pesničky, tak to bolo také, že mierne očakávanie, aká bude reakcia a myslím si, že v pohode, takže. A do 5 sekúnd TUKE znamená Technická univerzita Košice. Keď máš vymyslieť niečo nové, čo by znamenalo TUKE? TUKE? Ako ťažko, úprimný, košický ekonóm. Na Tukefeste aj Vrátko z Iné Café. Vrátko, ahoj. Čau. Dneska niečo sa stalo, ale nikto nevie čo. Trochu neúspešne zapojený, ale za takých fanúšikov ďakovať asi sami sebe. Kto na to príde? A kto na to príde, ale za takých fanúšikov asi sami sebe len môžete ďakovať. Jasné, naši fanúšikovia sú to najviac, čo máme. Ja si myslím práve, že tí ľudia, čo tu boli na mnohých našich koncertoch, lebo keď sme hrali a šlapalo to normálne, že išiel aparát, tak poznali aj tie vychytávky, ktoré máme naživo, čiže podľa toho viem, že boli na našich koncertoch, ale práve, že toto sú veci, ktoré si každý zapamätá, že aj keď nehrá aparát, ja mám to šťastie, že na moja gitara má svoj zdroj, takže keď sa všetko vypadne, tak tá gitara ešte čo len pol hodinu, 3 hodinu hrá. Jasné. Takže sa kľudne dá odpáliť tak do konca s ľuďmi a toto sa nám stalo teda prvýkrát, ako nemáme to vôbec nacvičené ani nič a to sú práve že také momenty, ktoré ostanú v pamäti fanúšikov. Myslím si, že najviac, lebo toto sa nedá ani nacvičiť, ani nič. Zlatým klincom večera bol Mike Spirit, po ktorého koncerte nasledovala nadúpaná afterparty vo V-klube. Z košického Tukefestu pre ŠTV Martin Francúz Medveď.